Slovenskí spotrebitelia zvyknú realizovať nákupy na internete väčšinou cez víkend. Pre nás to znamená, že najviac zásielok expedujeme práve v pondelok a potom postupne ku koncu týždňa objem prepravovaných zásielok klesá. Trh online nakupovania a s tým súvisiacej kurierskej prepravy zásielok v Slovenskej republike veľmi dynamicky rástol. Zmenu nákupného správania zákazníkov podporila aj epidémia koronavírusu. Spotrebitelia presunuli svoje nákupy na internet. Mnohí zákazníci, ktorí získali výhody nakupovania na internete, zostali tomuto nakupovaniu verní. Aby sme dokázali uspokojiť apetít slovenských spotrebiteľov a dokázali im doručiť nakúpený tovar včas, investovali sme v spoločnosti Slovak Parcel Service do nových, moderných, plnoautomatických triediacich liniek vyše 6 miliónov eur. V Žiline sme navýšili triediacu kapacitu z pôvodných zhruba 2 500 balíkov za hodinu na 5 500 balíkov za hodinu a tu v Ivánke pri Dunaji dokážeme dneska roztriediť vyše 10 000 balíkov za hodinu.